Inscenácia Žena z antisveta bola dramatizáciou sci-fi poviedky Georga Langelána. Tento remake vytvoril dokonca ten istý režisér Peter Mikulík, samozrejme s iným hereckým obsadením. Televízor sa zblíži s nejakou ženou, ktorá je desi v antisvete, pretože v Nagasaki, keď vybuchla bomba, bola Viete toto prečítať? Kto ste a kde ste? Áno. Číta sa mi to veľmi dobre. A podľa vašich kritérií myslím, že vás tiež ľúbim. Ak sa vy nechcete vrátiť, musím sa ja nejako dostať k vám. To by nemalo zmysel, Bernie. Je vonkoncom nemožné poboskať niečo nehmotné. Musíme nájsť riešenie. Aké, Bernie? Je asi z inscenácie poznejšieho dátumu Žena z antisveta. Bo práve som čítal, že sa robila nedávno v našom štúdiu. Znovu. Aká, Bernie? To je práve neviem. Ale ak vás atomová bomba mohla dopraviť tam, kde ste, musí sa nájsť spôsob, ako previesť operáciu opačným smerom. Preto musím napísať správu a spojiť sa s vedcami. Bernie, ste naozaj veľmi dobrý. Ale nedá sa to. Musí existovať nejaký spôsob, ako vás zachrániť. Nepotrebujeme, aby ste nás zachraňovali. A ostatní vôbec nechcú, aby ste nás zachránili. Mary! Ak sa niekomu čo len slovkom zmienite o našich stretnutiach, nikdy viac sa neuvidíme. Ako môžete niečo také povedať, Mary? Musím, Bernie. Ak zostane tajomstvo len medzi nami, tak sa zajtra uvidíme. Mary! Inak budete zapínať televízor zbytočne. Mary! Mary! Čo je, Mary? Mary!